Pekný deň sa praje, Adam Gazda pozdravuje dnes pri špeciálnej tematike s názvom, táto tematika by mohla pomôcť najmä študentom s názvom Potrebujem vysokú školu. Toto je môj osobný názor, prosím, neberte to ako, že to tak musí byť. Berte to, že to je môj pohľad na vec, nakoľko som bol na dvoch vysokých školách s ekonomickým zameraním v Bratislave a myslím si, že v dnešnej dobe je to absolútne zbytočné. A hneď vysvetlím, že prečo a prečo tie vysoké školy veľakrát sú zbytočné a budú zbytočné. Možno niektoré ešte áno, nejaká medicína, nejaká stavbarina, tieto veci asi hej, ale pokiaľ pôjdeme smerom týchto technológií a informačných technológií a sociálnych sietí, marketingu, tak a grafiky a všetko sa to bude odohrávať pomaličky na počítačoch a za obrazovkami, tak tá vysoká škola veľakrát je zbytočná. Čo je vlastne vysoká škola? Vysoká škola je v podstate, je to škola, ty sa máš vlastne učiť od nejakého človeka, ktorý vie ťa posunúť trošku vyššie, aby si bol uplatniteľný na trhu práce. Avšak veľakrát tí ľudia, ktorí sú na vysokej škole, ja nikomu proti nič nechcem samozrejme nejak keca do kapusty, ale nemajú toľko skúseností z praxe, veľakrát sú to učitelia, ktorí nikdy neboli dokonca v praxi a učia vždy len teóriu. A veľakrát si ten študent alebo ten človek vie veľmi ťažko prepojiť tie veci do praxe a veľakrát tým, že máme rýchly svet, tak tie veci sa proste rýchlo menia. Ja som mal z marketingu, keď som bol na vysokej škole, ja som mal 7 FX-iek, ja som chodil na strategický marketing 2 roky po sebe, ja som ani jeden marketing neurobil na prvýkrát, každý mi trval asi tak na 3 pokusy. A teraz napríklad vďaka TikToku ma pozná možno polovica slovenských detí, lebo zbieram smeti, lebo cestujem po dedinách. A otázka, ktorú si ja kladiem, tak si hovorím, som zlý marketer? Som zlý marketer? Mal som v škole samé FX-ka, samé D-čka, F-ka, proste znovu som to musel opakovať D-čka a hovorím si, ale teraz ma pozná celkom dosť ľudí. Není marketing náhodou o tom brandingu? Není náhodou marketing o tom, že vás majú ľudia nejak poznať? To, že ma poznajú inak, ako som chcel zatiaľ, ma poznajú ako človeka, ktorý cestuje, ktorý zbiera smeti, ale teraz potrebujem do toho zahrňať, ma poznali ako človeka, ktorý sa snaží podnikať a ktorý vie pomôcť s ich problémami a s potrebami. Tak to už je druhá vec, ale hovorím si, Adam Belica, meno Adam Belica už ľudia poznajú celkom, takže som zlý marketer? Otázka je, som zlý marketer? Keď som v praxi, keď si nečítam knihy, som zlý marketer? A toto je to, na čo si musíte dávať pozor a čo si musíš dávať pozor, pretože tá doba sa rýchlo mení. A to, čo sa ty učíš, aj čo sa učím ja teraz, tak to možno to, čo aj pozeráš na tomto videu. Napríklad už nejaká platforma, niečo sa môže zase zmeniť za 3 týždne, za mesiac, na druhý deň, za 2 roky, to bude úplne niekde inde, zase budeme baviť o nejakých úplne iných veciach. Takže tá vysoká škola je v tomto zbytočná, pretože ty študuješ niečo 5 rokov a naučíš sa to za 3 mesiace od človeka, ktorý je aktuálne v praxi, alebo za pol roka od človeka, ktorý je aktuálne v praxi. Treba hľadať vždy človeka, ktorý sa v tom obore, v ktorom je, aj ďalej vzdeláva a ďalej skúša nové veci a sa v tom obore vyvíja. Pretože ako náhle v tom obore niekto začne stagnovať a začneš sa od neho učiť, tak je super, že niekto niečo vymyslel alebo založil nejakú firmu v roku 2002 a sa mu tam podarilo vtedy posielať maily a na tom akože zbohatol a proste vtedy oslovoval zákazníkov, ale doba, ako oslovuješ zákazníkov teraz, je úplne iná. Takže tá doba sa proste vyvíja. To znamená, že vždy je najlepšie si nájsť nejaký kurz alebo nejakého proste človeka, ktorý robí kurz, alebo nerobí kurz, alebo nejako zaplatiť, alebo proste dostať sa k ľuďom, ktorí sú o kročík ďalej ako si ty. Nájsť si tzv. Nejakého mentora, nejakého človeka, ktorý je v tej oblasti ďalej ako si ty. Takže toto je za mňa vysvetlenie, prečo vysoká škola je zbytočná. Skôr by som volil tú cestu, že ísť radšej po strednej niekde pracovať. Jasné, nemáš toľko skúseností, ale môžeš ísť niekam pracovať, niekde určite zoberú do nejakého obchodu, proste nabereš veľa skúseností s komunikáciou s ľuďmi a popri tom sa môžeš vzdelávať na nejakých kurzoch cez víkendy alebo piatky, piatok, sobotu, nedeľu, si robiť nejaké kurzy v tom obore, v ktorom by si ty chcel. Prípadne môžeš robiť len 4 dni a 5. deň, alebo môžeš robiť 5 dní a sobotu, nedeľu budeš chodiť niekam zdarma na stáže. Proste do nejakej firmy ťa zdarma vezmu, chápeš, že keď tam prídeš a povieš, keby zaujímam firmu a za mnou príde niekto zdravý, ja budem zadarmo u vás robiť, len kvôli tomu, že sa chcem naučiť nejaké veci, tak proste hýbaj sa, lacná pracovná sila, poďme bereme ťa kamarát, aj keby si tam mal len utierať podlahy, ale vždycky sa naučíš, ako funguje tá firma, vždycky sa tam veľa vecí naučíš, takže za mňa je toto dôvod, prečo tá vysoká škola proste nedáva zmysel, do budúcna nebude dávať zmysel, lebo vlastne vysoká škola predáva informácie, ktoré sú aj tak staré. To znamená, že tie informácie už si nájdeš veľa vecí na Google, na YouTube zdarma a lepších vecí, ako sú reálne na škole a nájdeš si to tam taktiež aj v knihách, ktoré si sám kúpiš. Takže
Za mňa vysoká škola úplne vôbec nie, keď tak nejaká medicína, asi áno, alebo, no, asi hej, ale ten smer, ktorým podľa mňa pôjdeme, že bude čím ďalej, tým viac vznikať viac aj súkromných škôl, viac aj tých súkromných zdravotníctiev a takýchto vecí, lebo akože tieto štátne inštitúcie, no však uvidíme, ako to celé ešte dopadne, ale hovorím, za mňa teda, pokiaľ chceš študovať nejaký ekonomický smer, informatický smer, grafický smer, takto proste podľa mňa nedáva zmysel. Takže nechám na teba, minimálne sa to oplatí z vyskúšača, keď je to zdarma, takže kľudne, keď chceš, keď máš chuť, chod to skúsiť na pol roka, pozri sa, spoznáš ľudí, zažiješ nejakú študentskú akciu, jedno s druhým, jasné kontakty, rozhodíš siete, možno nejaký Erasmus dáš, alebo nejak pôjdeš na to work and travel do Ameriky, alebo niečo tam zažiješ, to akože áno, vyskúšať si veci, ale nejak zbytočne sa tam trápiť, tak to by som sa tam netrápil. Ja som tam bol 4 roky, chcel som dobojovať nejak toho bakalára akože kvôli rodičom a už keď som tam bol, tak hovorím si, že OK. Išiel som ešte aj na manažment, potom aj na ekonomický som ešte bol chvíľu, ale nedávalo to akože nejaký, no, zmysel. Ja som si toho robil takú športovú školu skôr, takže šťastie, že som vtedy začínal s sieťovým marketingom, s multilevelom, že som chodil na semináre osobného rozvoja, že som pracoval na sebe, že som sa bavil s ľuďmi, že som proste sa učil obchod, učil som sa sociálne siete postupne, začal som na Instagrame fungovať, takže toto by som ti doporučil, porozmýšľaj nad tým, to sú nejaké, čo je nejaký môj pohľad na vysokú školu, a uvidíš sám, že ako minimálne za pokus nič nedáš, samozrejme, za skúšku nič nedáš, ale podľa mňa sám zistíš, že veľa vecí tam je mimo a viacej sa trápiš, ako ti to reálne dáva. Takže teraz v tom svete internetu, vo svete možností, hlavne musíš vedieť lepšie po anglicky, pretože kto vie po anglicky, tak sa vie dostávať k mnoho lepším informáciám a skôr k tým informáciám, ako keď musí čakať na niekoho, kto to preloží do slovenčiny. To môže trvať niekedy aj roky. A to je zbytočne strata tvojho času. Takže užívaj si deň, porozmýšľaj nad tým a gazda sa vidí s tebou aj spolu s modrým grepovým tropikalikom XS-ikom aj na budúce. Pekný deň.